Mexiko, Guatemala, Honduras alebo Belize. Tak toto nie sú len krajiny, fajn na drahú dovolenku alebo miesta, kde sa radi ukrývajú niektorí z našich zločincov. Ešte pár týždňov dozadu by si niekto na Slovensku možno mohol myslieť, že byť majologom tu u nás, v tejto krajine, môže byť zvláštne. No, ale dnes je všetko úplne inak. Naši vedci priniesli jeden z najväčších z objavov o majskej civilizácii. Aké sú teda tajomstvá tejto dávno stratenej a podľa všetkého mimoriadne vyspelej civilizácie, ktorej históriu zakryla džungľa? Čo je to za objav, ktorý zmenil všetko, čo si doteraz svet o Majoch myslel? A ako sa to stalo, že k takémuto objavu výrazne prispeli práve naši ľudia? No a o tomto všetkom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s majologom, šéfom katedry porovnávacej religionistiky na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, profesorom Milanom Kováčom. Pán profesor, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dúfam, že zatiaľ všetko bolo správne, čo som povedal, ale úplne. Výborne, výborne, tak to je fantastické. V prvom rade, pán profesor, obrovská gratuláciu vám aj vášmu tímu k takémuto nesmiernemu objavu, o ktorom sa tu o chvíľočku budeme rozprávať, a obrovská vďaka, že ste prišli ku nám do štúdia. Toľko som si dovolil na úvod. Ešte raz ďakujeme. Takže ja teraz opakujem tú jednu vetičku, ktorú som povedal v tom svojom úvode, že teda v skutočnosti možno aj vás sa ešte donedávna ľudia tu na Slovensku pýtali, že ako to vôbec je, že sa človek stane majologom tu u nás v strednej Európe. No ale teraz je to už asi celkom jasné, alebo? No, ja si myslím, že sme mali na to vždy všetky predpoklady. Hej, fakt? Keď sme sa od mala viacerí hrávali na indiánov. To je pravda. A keď potom hľadáte tých indiánov medzi tými všetkými indiánmi, ktorí sú z nich najvyspelejší, tak to sú práve Majovia. Čiže je to v skutočnosti pravda, že odtiaľ pochádza povedzme aj tá vaša vášeň pre túto civilizáciu z tých detských hier o indiánoch? Určite áno. A no nie som jediný. No tak, ale to je úžasné, lebo potom asi robíte to, čo ste v detstve považovali za, ja neviem, či neuskutočniteľný, ale za sen. Áno, ja si myslím, že som ten typický príklad toho splnenia detského sna. Tak, to je vynikajúce. Pán profesor, povedzte, že poďme rovno k tomu objavu. Ja sa samozrejme budem pýtať aj na niektoré detaily, ale v prvom rade nám prosím vysvetlite, že čo sa to tu vlastne odohralo, pretože z tých informácií, ktoré máme k dispozícii, no, ak, ja to tak veľmi zjednoduším, ak si doteraz svet myslel o nejakých milión Majov, že žili niekde na nejakom území, tak ste zrazu prišli vy, urobili ste laserové snímky z neba, z vrchu, z lietadla a povedali ste, nie, 10 až 15 miliónov ľudí žilo v istom období tu na tomto území v Guatemale. Toto je podstata toho objavu? Áno, toto veľmi stručne povedané, toto by mohla byť tá podstata, pretože sme zistili, že tých ľudí tam žilo niekoľkonásobne viac, a tiež o tom, že sa tam skrývala oveľa zložitejšia civilizácia, než sme si doteraz vôbec boli schopní myslieť. Rozumiem. Čo ste teda vlastne tým snímkovaním, alebo ako to nazvať, čo ste vlastne objavili? Áno, je to zariadenie LIDAR, ktoré sa zavesí na lietadlo a skenuje 160 tisíc impulzami za sekundu všetko, čo má pod sebou, uh-huh, a dokážu tieto lúče preniknúť vlastne po ten džunglový porast. A to je ten základný princíp, že nám potom zobrazia, čo sa tam vlastne nachádza. Kdežto kým sme tam vlastne ako pešiaci niekde dolu, tak okolo seba vidíme len veľmi, veľmi obmedzený priestor. Rozumiem. Čiže po tých snímkoch vy vidíte nie pod zem, ale vidíte vlastne tú zem, ako je zvlnená, ako to vyzerá, a to je to, z čoho už sa dá potom usúdiť, že pod tým je niečo umelé? Presne tak, pretože my digitálne de facto odstraníme džunglu a vidíme všetko, ako keby to bolo holé. A tie pyramídy, čo tam väčšinou stoja, paláce a tak ďalej, to všetko má svoj tvar, zachováva to si to pravé uhly, cesty a tak ďalej. Všetko je to len ako keby posypané cukrom. To je neuveriteľné. Ale teda nemá to úplne presne ten tvar ako kedysi, ale stále nám to prezrádza, čo všetko tam je. Aké to je veľké územie, o ktorom sa tu bavíme? Je to územie, ktoré je asi rozlohou ako 3/4 Slovenska. A celé toto územie ste monitorovali týmto laserom, teda, hej? Zatiaľ máme prvú fázu, zobrali sme z neho len časť, a z tej časti slovenský tím mal na starosti tiež len časť, ale stále sú to najväčšie doteraz v dejinách archeológie vlastne zmapované územia. To je šialené. Čo všetko na tom území ste našli a čím je to špeciálne, čím je to zaujímavé, že dnes už hovoríme, že skutočne to, čo doteraz sme si mysleli o tej civilizácii, nehovorím, že rovno neplatí, ale zďaleka je to už úplne inak. No, je tam veľmi veľa faktorov, ktoré sú úplne nové. Napríklad sme nepoznali poľnohospodárstvo, nevedeli sme, ako takéto územie mohlo uživiť nejakú väčšiu populáciu. Teraz sme našli ohromné množstvo polí, a to bola práve špecializácia slovenského tímu. Uh-huh.
že sme sa zamerali na to, ako sa boli schopní uživiť a našli sme tam vlastne tisíce a tisíce polí, aj rôzne typy poľnohospodárstva, cesty, komunikácie, obranné systémy, zistili sme, akú rolu tam hrala vojna, množstvo vecí. A to, čo ste urobili, tie snímky, tak to je aké obdobie tej civilizácie vlastne? No, ak sa to vôbec dá povedať teda? Dá, pretože vlastne tá civilizácia nám náhle zanikla takzvaným majským kolapsom v 9. storočí nášho letopočtu a to, okay, čo my vidíme, je vlastne ten stav toho kolapsu. Takže ako keby sme použili stroj času a keď robíme také digitálne prelety nad tým, tak ako by ste sedeli v lietadle, pozerali sa pod seba v 9. storočí. To je neuveriteľné. A keď to tak zaramcujeme, tak ale stále platí to, že tá civilizácia vznikla nejakých 9000 rokov pred Kristom a fungovala až do tohto obdobia, alebo to je úplne že zlé číslo? No, ja si myslím, podľa toho, ktoré je štádium tej civilizácie, ale keď hovoríme o samotných Majov asi 2000 rokov pred Kristom a keď už stáli vysokánske pyramídy, tak to je asi tak 400-500 rokov pred Kristom. Aha, rozumiem tomu. No tak teraz aj tá otázka, že kde sa podeli, keď si to tak zoberete z pohľadu, povedzme, dejín tu v Európe, kde máme podklady, povedzme, o Osamovej ríši, o Veľkej Morave a ešte predtým ďaleko o antickom Grécku a tak ďalej, kde sa tí ľudia podeli? Existujú vôbec, alebo tá, ako to ste povedali, že kolaps majskej civilizácie, že to úplne ich zničilo, alebo... No zatiaľ to máme asi tak, že koľko je bádateľov, toľko je názorov, hypotézy nie sú jasné. Práve preto, že sme nerozumeli, akým spôsobom, akú rolu v tom mohlo hrať poľnohospodárstvo a akú rolu v tom mohlo ten environment celkový, akú rolu v tom mohol zohrávať. Teraz vieme, že tam tá džungľa vtedy vôbec nebola. Teda tie pralesy, čo sú tam dnes, to boli len polia, dediny, mestá, to bolo celé jedno kontinuálne mesto ako megapolis. Rozumiem tomu. Tam ste neprechádzali vlastne územím, kde by bolo akoby územím. A myslíte si, že to bolo preto, že oni vlastne vyklčovali ten prales, alebo proste tam skrátka nebol ešte vtedy? No kedysi pradávno tam ten prales zrejme bol, ale vlastne tá civilizácia tam existovala tisíc ročia a ten prales tam nebol. Rozumiem, existencie, rozumiem. Už oni si to skultivovali tú zem a ten prales si ju vzal až zhruba pred 1200 rokmi. No dobre. No, pokračujte. To, čo vlastne my sme tam schopní teraz uvidieť, je ten stav, ktorom ktorom to opustili a to je rozhodujúce pre pochopenie, prečo to opustili. Lebo vidíme stav vlastne architektúry, vieme, že v tomto momente sa nejakým spôsobom tá civilizácia rozpadla, lebo je tam zrazu veľmi veľa malých nezávislých sídel, čo vieme, že predtým nebolo. Vieme posúdiť politickú moc, je tam veľmi veľa znakov obranných, vieme, že prebiehali neustále vojny, každého s každým prakticky. Čiže už aj v rámci tej konglomerácie sa medzi sebou bojovalo? Áno. Bola rozdelená akoby na dva bloky. Rozumiem. A jeden blok fungoval de facto ako staroveká Sparta, a druhá ako staroveké Ateny, alebo ako Varšavská zmluva versus NATO. OK, rozumiem. Oni boli tak združení a proti sebe vlastne boli v neustálom konflikte. Čiže je teda možnosť, že oni sa takto vojnami vyhubili, vyhľadovali a neviem čo, až to definitívne zaniklo a teda roky zarástlo džunglou? No, určite tie vojny tam zohrali rolu a potom nejaké ďalšie faktory. To je stále predmetom štúdia. Teraz vlastne tieto dáta analyzujeme, dôležité, že ich máme a oni nám budú vedieť dať odpoveď, lebo to je ešte na desiatky rokov. Máme vlastne 100 000 údajov, ktoré budeme ešte dosť dlho študovať a aby sme pochopili jednu z... A toto je vlastne jedna z tých najdôležitejších otázok. Že prečo vlastne neexistujú? Kam sa nám vyparili, tí Majovia, kam zmizli. Rozumiem, tak ja som zasmial, z toho pohľadu, keďže viem, že vy tam 10 rokov pôsobíte, chodievate tam, poznáte sa s tými ľuďmi dokonca v miestnom kmeni, máte vlastné meno, ešte aj vaše deti dostali, vy ste naopak kmotrom ich detí. To sú ľudia, ktorí by nejakým spôsobom boli ich potomkami? Alebo to je niekto úplne iný? Alebo existuje vôbec nejaký potomok týchto starých Majov? Áno. Majovia vlastne sa nám vyparili akoby zo srdca tej civilizácie, kde bol ten najväčší rozvoj, kde mali... A to je zrovna Guatemala? Mesta. Áno. A to je vlastne severná Guatemala, to je to, kde pracujeme, a tam nie sú potomkovia. To sa vlastne vyparilo a navždy všetci niekam zmizli. Kdežto na okrajoch tejto oblasti, napríklad na polostrove Yucatán, alebo v guatemalských horách na juhu Guatemaly, tak tam Majovia stále žijú. Mm. Ale či sú reálne potomkami týchto tu,
To stále to nevieme. To stále. A oni nejakú historickú pamäť asi so sebou nenosia, to že? Alebo nejaké 500 rokov, sa stratilo. 500 rokov koloniálneho vývoja to bolo vykorenené a veľmi ťažko to posúdiť, ale je možné, že časť z nich sú utečenci z tohto, aha, územia a ďalšia časť tam vlastne zahynula. Rozumiem tomu. No keď som čítal to, čo všetko tie snímky odhalili a čo vy teraz skúmate, že 60 tisíc stavieb, 73 sídel, viac ako 5 tisíc architektonických objektov, to teraz zostáva pod tou džunglou, alebo to vy budete, alebo už ste aj začali postupne odkrývať? Asi áno. No, tých 60 tisíc stavieb, to je zatiaľ len začiatok. To je po jednom roku preletov. Ešte budú pokračovať prelety ďalšie 4 roky. Okay. Ja si myslím, že to bude narastať do ohromujúcich čísel. A to, čo je vlastne našou úlohou a aj nášho vlastne slovenského tímu, je, že si tieto dáta vyhodnotíme, zistíme si akoby typy tých obrázkov, ktoré nám ten lidar poskytuje a potom tam vlastne každý rok prídeme a tie typy vykopeme. Čiže budete dopredu uvažovať nad tým, kde by asi najvýhodnejšie bolo kopať, aby ste získali čo najviac artefaktov, informácií všetkého. To povedzme, že keď je tam napríklad nejaký štvorec alebo kužel s určitými charakteristikami, my ho vykopeme, zistíme, že aha, tak to je takáto a takáto stavba a potom tie charakteristiky kolegovia zo Slovenskej technickej univerzity nahádžu vlastne do systému, do nejakých algoritmov a tie nám vlastne tie isté charakteristiky na celom tom území a naskočí nám všetky tieto stavby na celom tom území. A tak to tu robíme s ďalšou a na zrazu sa nám to celé vlastne nadobudne to, tie historické tvary, vráti sa tomu vlastne ten pôvodný význam tých stavieb. Rozumiem. A na základe toho už ste aj kopali na nejakom mieste? Áno. A čo? Povedzte. Prvý rok sme 2017 začali vlastne tieto overovačky, lebo 2016 sme robili prelety, rok sme to spracovali. Inak to mi aj napadá, lebo hneď sa vráťme k tejto otázke, ale keď ste prvý raz videli to, čo ste tu tak krásne opísali, že letíte v lietadle a máte pocit, že letíte 1000-2000 rokov proste v histórii, tak no ja si neviem predstaviť ten pocit a vy ešte ako archeológ, že zrazu sa vám to odkrie, verili ste tomu, že toto je ono, že jasné, alebo naopak ste boli úplne že prekvapení, že takéto niečo vidíte. No my sme poznali už možnosti tej technológie. Okay. Takže sme istým spôsobom neboli prekvapení a prekvapení sme boli však z tej hustoty. Že nečakali sme, že tí Majovia vlastne žili takto kontinuálne, až takto veľmi husto tam. A tiež sme nečakali vlastne to poľnohospodárstvo. Okay. Že sme tam našli ohromujúce množstvo zavlažovacích kanálov, terasovitých polí a ďalších vecí. A neverili sme vlastným očiam, že tie hory, ktoré sme pokladali za tak povedať jalové, že tam to proste nemohlo nič byť. Skrátka. Tu sú proste hory, ak u nás strmé, veľmi strmé, tam šlapete, ako ledva tam vyšplháte, a že tie hory všetky mali terasy a všetky tie terasy boli vlastne... Že poľnohospodárske polia. Boli, áno, zo všetkého, všade tam sa žilo, rozumiem, to veľmi intenzívne. To sa mi aj páčilo, myslím, že v rozhovore pre denník SME, tam ste práve hovorili, že ste celý čas chodili okolo nejakého múriku, pretože tadiaľ ste museli, keď ste chceli niekde vystúpať a nakoniec práve ten múrik bol jeden z tých 5000, neviem koľko, tých terasovitých polí a že to bola obrovská nejaká zábrana vlastne, aby sa tá pôda nezosúvala. Je to tak? Presne tak. To je jeden z tých veľkých nálezov, ktoré sme urobili minulý rok, že vlastne ten múrik, ktorý sme vlastne prekračovali dennodenne, tak sme ho vykopali a zrazu sa ukázalo, že je to obrovská stavba a že Majovia do tohto typu stavieb investovali viac energie, než do samotnej architektúry. Mm. A potom, keď sme ju, tak ako som povedal, že sme ju vlastne zadefinovali, že takto vyzerajú potom tie múriky tých terasovitých polí a keď sa to potom tým algoritmom nahodilo do tých digitálnych dát, tak zrazu nám vyskočilo, že ich tam je všade v okolí 5000 a že to vlastne toto pole, tento typ poľnohospodárstva bol to, vďaka čomu sa tam Majovia uživili. Že jedna vykopávka plus technológia zrazu vieme o nich strašne. No to je úžasné. Teraz naspäť k tomu, kde som vás prerušil, teda, že čo sa vám okrem toho múrika teda ešte podarilo vykopať, povedzme, z nejakých artefaktov, alebo ja neviem, čohokoľvek. No, tak my sme sa teraz sústredili na to poľnohospodárstvo, takže vykopali sme odvodňovacie kanály, čo je veľký problém, pretože oni boli hlinené, takže vykopať v hline, hlinené veci, ale podarilo sa nám nájsť obrovské až 7-metrové akoby umelé rieky, ktoré všetky odvádzali vodu a odvádzali ich do takých štrbín v podzemí, lebo v tejto oblasti nie sú vôbec rieky. Je to dažďový prales, paradoxne, ale... Čiže nemáte kam odviesť vodu, ktorá sa drží, povedzme, na povrchu. Áno, takže tam poľnohospodárstvo problém. Takže tam prší, áno, ako poľnohospodáriť v bažinách, ale
zistili sme, ako poľnohospodárili v tých bažinách, že tú vodu posielali pod zem a zistili sme, akým systémom a tieto systémy sme presne vykopali a kompletne zadefinovali. A tiež sme ich vďaka tej digitalizácii v zápätí uvideli na celom tom území a pochopili sme, že takto Majovia žili. Rozumiem, rozumiem tomu. Je pravda, pán profesor, že stále okolo 85% toho ich jazyka, tých ich hieroglyfy stále nie sú, teda že zhruba 15-20% stále nie je rozluštených? To áno, ale práve no, toto môže pomôcť? Na samotné rozluštenie hieroglyfov nie, ale na ten kontext, čo tam máme hľadať. Napríklad, že povedzme výraz pre kanál, pre cestu, pre obranný systém a tak ďalej, to môže pomôcť, ale to môžem sa tým, tak povediac, pochváliť. Nech sa páči. Že práve v Bratislave máme vlastne centrum pre štúdium hieroglyfov a sme jedných z najdôležitejších svetových centier pre pokrok v luštení hieroglyfického písma. To je úžasné. Ja len dodám, že aj vy, pán profesor, prednášate po Spojených štátoch amerických, určite aj všelikde inde, takže už aj to hovorí same za seba. Dokonca aj z osmečka som sa dozvedel, že ste okrem teda viacero odborných kníh napísali, že aj majská mytológia pre deti, ktorá je učebnicou v tých základných školách v Mexiku. To je pravda? Áno, áno. No tak to tiež asi hovorí same za seba. Ja mám deti, takže napísal som aj veci, ktoré sú pre deti a zhodou okolností ich určili ako pre povinnú učebnicu v Mexiku. No závidíme vašim študentom tu v Bratislave. Mám profesor, posledné dve veci. Tá jedna je, čo sa týka tohto, je teda aj toto potvrdzuje ten fakt, že sa tu bavíme o jednej mimoriadne vyspelej civilizácii na tie doby, v akých žili a je oprávnené ich porovnávať povedzme s Grékmi alebo ja neviem, s Čínou starou alebo s Rímanmi. Je to tak? Presne tak. Bola to jednoznačne jedna z najvyspelejších civilizácií na svete. A rozumiem. Patrí vlastne do dejepisu vlastne, kde stále chýba. Tak... No, tak verím, že tie čierne miesta vyplníte práve vy touto prácou a že vám to nepokazia miestni vykradači, o ktorých ste tiež hovorili, že je to bohužiaľ častokrát aj spôsob obživy v Guatemale u chudobných ľudí, je to tak? To je smutná realita. No, bohužiaľ. No a čo teraz, pán profesor? Čiže najbližšie roky sú ešte dosnímkovanie a skúmanie všetkých tých vecí, ktoré vám ten laser ukáže. Taký to je plán, hej? Každý rok ďalšie skenovanie lietadlami a každý rok znova výsadok ľudí do terénu priamo. My sa držíme toho, ako aj vojaci, že kde nevstúpi noha pešiaka, to územie nie je dobité. Takže darmo my to na tých obrovských plochách, hĺbke toho pralesa vidíme, my tam musíme vždycky prísť, no, overiť to. Poviem, že je to aj mimoriadne náročné, lebo aj z vašich slov, že keď niekde prídete a povedzme, že môžete vykosiť tie tenké bambusy alebo také tie tenké stromčeky, alebo čo prídete o rok, že to zasa všetko zarastené. Áno. No, tak to je samotná džungla, asi aj preto je to všetko tak dobre tam uskladnené. Pán profesor, držíme palce, nech to dobre ide, nech takýchto objavom sa vám podarí ešte ďalších x a nech svetu donesiete zasa viac a viac nových informácií o takomto niečom, čo sa zdalo, že je pre nás už úplne stratené, no tak evidentne nie. Aj vďaka pánovi profesorovi Milanovi Kováčovi, šéfovi katedry porovnávacej religionistiky tu na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Pán profesor, veľmi pekne ďakujem, že ste boli. A ja ďakujem veľmi pekne. Príjemný deň, dovidenia.